Trnavskí fanúšikovia sú tam dnes zamknutí. Čo vy na to? Opice v zoologickej záhrade sa majú lepšie. Majú väčší komfort, jak fanúšikovia. Západ, Slovensko. Ideš na štadión, tu, napríklad tu si pozri teraz, ľudia nemajú kam ísť na pivo, nemajú ísť kam na nealko, nemajú kam sa ísť vyčurať. Bude tu 2000 ľudí, sú tu dve hajzliky. Že tých pár vytržníkov sa na ten štadión vypustí. To je 90%, ktorých chcú pozrieť kvalitný futbal. Keď hovorí sa, že trnavskí fanúšikovia sú problematickí, čo vy na to? Sme temperamentní, chodí nás veľké množstvo a z toho nádej akože dosť ľudí. Aj v Nitre, aj v Senci v posledných dvoch zápasoch boli trošku problémy. Nebyť, môžem prerušiť ťa, nebyť nezbytočných zákrokov polície, nič sa nekoná. Čo bolo v Senci, ľudia sa bavili, v rámci svojej radosti vbehlo pár ľudí na ihrisko, nebyť zákroku kukláčov, nič sa tam nestane, tí ľudia sa vrátia za 30 sekúnd naspäť do hľadiska a všetko ide ďalej. Toto je v každom zápase a nemusí sa to riešiť silou. A dojdeš do Nitry, v sektore hostí máš ostatný pro, od nás došlo 100 ľudí s roztrhanými rukami. Pozri si naše štadióny, jak vyzerajú. Poď s nami k bráne a brána je zamknutá. Celý polčas sa nedostaneš von. Koľko je tu ľudí, sú zavretí v klietke, nemôžu ísť von. Senci samozrejme boli horkokrvní fanúšikovia, voči ktorým asi teda oprávnené zasiahli policajti, ale ja ako akreditový novinár som celú túto akciu polície vopred avizovanú, že budeme natáčať, ak sa niečo také stane, tak ja som si plnil svoje pracovné povinnosti, napriek tomu ja som dostal mimo toho davu jeden úder pesťou do úst a bola mi aj znehybnená kamera. Bola komunikácia na tejto úrovni, áno. A aj bude do budúcna? No s klubom určite. Aj s klubom určite. Tam nie je problém.